V tomto videu si krok za krokom ukážeme, ako nainštalovať veľký iMean tablet Storios do stojana a pripraviť ho na používanie. Najskôr si ukážeme, čo nájdete v balení. Je tu tablet iMean, napájací adaptér z dvoch častí, kovový podstavec, drevená časť stojana, sada skrutiek a hmoždiniek na prípadné pripevnenie na stenu a protišmykové chrániče z spodnej strany podstavca. Pripravte si prosím aj krížový skrutkovač. Začneme stojanom. Na spodnú stranu kovového podstavca nalepte do všetkých 4 rohov protišmykové chrániče tak, ako to vidíte vo videu. Spodná strana je tá, kde sú širšie otvory na skrutky. Teraz prišrobujeme kovový podstavec k drevenej časti stojana. Priložte podstavec k spodnej časti stojana a pomocou 2 dlhých skrutiek ho prišrobujte. Dotiahnite skrutky tak, aby bol stojan pevný a nekýval sa. Teraz si pripravíme tablet a adaptér. Tablet a jeho časti vybalte z ochranných plastových obalov. Napájací adaptér sa skladá z 2 častí, ktoré do seba zacvaknete. V menšom balíčku nájdete skrutky, ktoré by ste použili v prípade, že chcete tablet pripevniť na stenu. Ak budete tablet používať v stojane, tento držak ani skrutky nebudete potrebovať. Preto je nutné tento držak odmontovať z tabletu. Pomocou krížového skrutkovača odskrutkujte 3 menšie skrutky a držak zložte. Skrutky si odložte, ešte ich použijeme. Teraz môžete tablet vložiť do stojana. Zasunte tablet do držiaka na drevenej časti stojana, tak, aby dobre sedel v ráme. 3 rovnakými skrutkami tablet prichytíte v 3 bodoch, po stranách a zo spodnej časti. Skrutky opatrne dotiahnite, aby tablet pevne držal, ale aby ste nepoškodili plast. Napájací adaptér prevlečte otvorom stojane, aby kábel neprekážal na bare a potom ho zapojte do napájacieho konektora v spodnej časti tabletu. Druhý koniec adaptéra zapojte do zásuvky. Tablet musí byť neustále pripojený do elektrickej siete, aby správne fungoval ako pokladňa. Teraz tablet zapneme. Na pravej spodnej strane tabletu podržte zapínacie tlačidlo, kým sa na displeji nezobrazí úvodná obrazovka s nápisom Hello. Na displej 3-krát klepnite, aby sa spustilo úvodné nastavenie. V prvom kroku vyberte jazyk slovenčina a voľbu potvrďte tlačidlom Next. V ďalšom kroku zvoľte Slovakia a znova potvrďte tlačidlom Next. Teraz je potrebné zariadenie pripojiť k internetu. Buď pomocou LAN kábla, ktorý zapojíte do príslušného portu na spodnej strane tabletu a počkajte, kým sa zobrazí potvrdenie pripojenia. Alebo cez Wi-Fi vyberte vašu sieť, zadajte heslo a potvrďte tlačidlom Connect. Ako náhle je tablet pripojený k internetu a dokončí úvodné nastavenie, môžeme pripojiť tlačiareň. Na bare sa bežne používa Bluetooth tlačiareň, v kuchyni potom LAN tlačiareň, ale vždy záleží na tom, aký typ hardwareu ste si zvolili. Bluetooth tlačiareň spoznáte podľa modrého modulu na zadnej strane so symbolom bezdrôtového pripojenia. Tlačiareň vyberte z krabice. V balení nájdete napájací adaptér a ďalšie príslušenstvo, ktoré nemusíte nutne využiť. Spojte obe časti adaptéra dokopy a zapojte ho do tlačiarne aj do zásuvky. Otvorte hornú časť tlačiarne a vložte papierový termokotúč tak, aby sa papier odvíjal smerom nahor a veko zatvorte. Aby ste mohli tlačiareň spárovať s tabletom, musíte ho najskôr zapnúť prepínačom na pravej strane. Bluetooth tlačiareň spárujete s tabletom tak, že na hlavnej ploche tabletu otvoríte nastavenia, zvolíte Bluetooth, kliknite na spárovať nové zariadenie a vyberiete zariadenie s názvom Printer 001. Keď vás systém vyzve na zadanie hesla, zadajte 4 nuly. Ak chcete, môžete Bluetooth tlačiareň prepojiť s tabletom aj pomocou USB kábla, ktorý je súčasťou balenia. V takom prípade je však potrebné kontaktovať našu podporu, aby sme vám pomohli nastaviť správny ovládač tlačiarne. LAN tlačiareň pripravíte podobne ako Bluetooth tlačiareň. Tlačiareň zapojte do zásuvky a vložte papier. Navyše je potrebné ju prepojiť LAN káblom priamo do routera, na tlačiarni ide o prostredný port. Po pripojení by na porte mali svietiť 2 kontrolky, oranžová aj zelená. Aby spolu tablet a tlačiareň mohli komunikovať, musia byť prepojené na rovnakej sieti. Teraz si ukážeme, ako na self-test tlačiarne, ktorý vám vytlačí jej IP adresu. Vypnite tlačiareň vypínačom na pravej strane. Stlačte a držte tlačidlo Feed. Pri držaní tlačidla tlačiareň znovu zapnite. Približne po 3 sekundách tlačidlo Feed pustíte. Tlačiareň vytlačí self-test, kde nájdete IP adresu.
Ak vyjde prázdny papier alebo je na papieri len text hexadecimal, skúste postup self-testu ešte raz. Keď IP adresa končí na 123.100, znamená to, že tlačiareň nie je pripojená správne k internetu. V takom prípade odporúčame skontrolovať kábel, router, nastavené siete, po prípade sa riadiť návodom v našom centre pomoci či kontaktovať zákaznícku podporu. Pre stabilnejšie pripojenie je vhodné zafixovať IP adresu tlačiarne priamo v routeri. S týmto nastavením vám môže pomôcť váš správca siete alebo technik, ktorý sa stará o internet vo vašej prevádzke. Potom je potrebné túto IP adresu zadať do Storios pokladne. Otvorte aplikáciu Storios na hlavnej pokladni, prejdite do menu pomocou ikony troch vodorovných čiar hore vľavo a kliknite na nastavenia. Následne na tlačiarne. Vyberte LAN tlačiareň, ktorá je offline. Kliknite na adresa tlačiarne a zadajte IP adresu zo self-testu. Potvrďte tlačidlom OK. Odhláste sa a znova sa prihláste do aplikácie Storios. Tým máte stojan, tablet aj tlačiareň pripravené na prevádzku a môžete začať pracovať so Storios pokladňou.